Ešte raz vítajte. Tešíme sa, že tu môžeme byť takto spolu. Čau, Pašo, ďakujeme. Ďakujeme za privítanie. My sme mysleli, že sa privítame sami, ale... Wow! Tak sme si to nacvičili fantasticky. Čaute. Čaute, dievčatá a chlapci. Ahojte, rodičia a kamaráti. Fíha. Dnes nás tu teda, ale je riadne veľa. Ja som Hugo a toto je moja ségra Klára. Klára, kde si? Ja mám asi trému, Hugo. Ty si sa zase niekde zabudla. To teda skúmam tu. Fíha, tu nás je. Tu sú aj vtáči. Jasná vec. Oni sem chodia často. Väčšinou šuchocú papierikmi a nedávajú pozor. Ajaj. Fúha. Ahojte, deti. Janka. Ahojte, dievčatá, chlapci. Ahojte, kamaráti. Janka, to... Ahoj, Klára. Ahoj, Hugo. To čo so sebou vlečieš? No tak nepoznáš to, Klári? Jasne, že poznám. Ja predsa poznám všetko, nie? Hugo, čo je to? Tak neviem. Vyzerá to ako odpadnutý obklad z Istropolisu. Pastor, najvyšší čas sa pohnúť, nie? Hugo, nie. Ono to vyzerá ako náhrobné kamene. Klára, ty si zase nevyložila tú umývačku. Ale umývačku. Ty si umel využiť. Nie. Áno, ty. To nie sú náhrobné kamene ani opadnutý Istropolis, prosím vás. Deti, čo to je? Áno, presne tak. To je replika dosiek zákona, ktoré Mojžiš priniesol komu? Komu ich priniesol? Izraelitom, správne. Aby vedeli, čo majú v živote robiť, aby na nich bolo vidno, že sú Boží ľud. Mám pravdu? Áno? Dobre. A to sú také pravidlá tam napísané. Viete, čo sú pravidlá, Hugo a Klára? Jasné, že vieme. Aj no, my máme doma pravidlá, iba 2013. Alebo 14, Klára? 18. No dobre, tak počúvajte, poďme si prečítať tie pravidlá, ktoré Pán Boh dal Božiemu ľudu, dobre? Hugo, tak poď, poď Klára, Hugo. Alebo Hugo, poďte, Hugo, čítajte. Prečítaj. No čítaj, Hugo. Mne sa zdá, že tu není dosť svetla. Hugo, však na teba svieti reflektor. Fakt. Ja by som to prečítala. Nejak mi odchádzajú hlasivky. No dobre, vidím, že sa nechcete ani jeden pochváliť s tým, ako viete krásne čítať, ale je ti to zvládnu, dobre? Tak poďme skúsiť. Začneme tu na touto prvou doskou. Pomôžte mi, dobre? Takže sú tam prikázania postupne jedno po druhom. Takže najskôr je to prvé. Poďme. Ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Výborne, čítať viete perfektne. Poďme to druhé. Nebudeš zakameno Božie zákamno. Skvelé, poďme ďalej. Pamätaj, že máš deň sviatočný svetý. Výborne, deň sviatočný. Dobre, a teraz poďme na tie ďalšie. Takže, štvrté. Cíti otca i matku, aby si dlho žil na zemi. Vynikajúco. Potom piaté. Nezabiješ. Šiesté. Nezcudzoložíš. Siedme. Nepokradneš. Osme. Nevypovieš krivé svedectvo proti svojmu blížnemu. Vynikajúco. A potom máme deviaté. Nepožiadaš dom svojho blížnemu. A desiaté. Vynikajúco. Vidíte, Hugo, Klára? Oni to vedia perfektne čítať. Takže decká to zvládli úžasne. Janka, však ale my máme doma o mnoho viac pravidiel. A ťažších. Toto zvládnem, že ľavou zadnou. Ale vážne? Ale hovorí, že s prstom v nose. Alebo že bez problémov. No dobre, Klári, tak poďme jedno po druhom, aby sme videli, či naozaj ich zvládneš tak úplne jednoducho. Však jasné. Prvé bolo, čo to bolo? Jasné. Ja som Hospodin, tvoj Boh. Nebudeš mať iných bohov, okrem mňa. No však iní ani nie sú, nie? To je
To nie je jednoduché. No, Klári, vieš čo? Ale tam je napísané, že nebudeš mať iných bohov okrem mňa. A vieš, čo nám sa v živote občas stáva? Že spravíme si takých božikov z niečoho. Vieš, takých malých bohov, takých neskutočných. Iba veci, ktorým slúžime, ktorým dáme svoj čas, svoju energiu, svoju lásku. Čo? No, napríklad, ja si spomínam, a Klári, prepáč, teraz trošku ťa nabonzujem. Spomínam si minulý rok, keď si šla na tú recitačnú súťaž. Pamätáš? No, jasne. Všetko si tomu obetovala. Hodiny si cvičila. Pred zrkadlom, pred spolužiakmi, na kameru. Pamätáš? Jasne, na to sa nedá zabudnúť. No, ja si dobre pamätám, že si tomu venovala aj ten čas, ktorý si mala venovať napríklad pomoci v domácnosti, alebo keď Hugo potreboval pomoc s tou štvorkou z matiky. Pamätáš? Ha! Jasné. Ha. Hugo, štvorka. Ha. No, len vieš, ty si mu mohla pomôcť. A nehovorím ani o tom, že vlastne si zabudla pripojiť sa k rodinnému, spoločnému modlitebnému stretnutiu. No, večer, keď sme sa šli modliť ako celá rodina, ty si povedala, ja nemôžem, lebo ja musím ešte cvičiť. Pamätáš si to? No vieš, to sa občas stáva, že nejakým veciam, práci, alebo škole, alebo záľubám dáme prvé miesto, že Hugo? No, ja síce nerecitujem, viacerí tu chápu prečo, ale zase ten počítač. Je pravda, asi sme to uprednostnili pred všetkými ostatnými a asi aj pred Pánom Bohom. Vieš, to prvé Božie prikázanie je prvé preto, lebo pokiaľ sa ti nepodarí naplniť ho, tak ty ostatné už ani nemáš silu vôbec k ním pristúpiť. Vieš? Lebo keď Boh nie je tvojim Bohom, tak vlastne je zbytočné snažiť sa o to ostatné. No ale poďme sa pozrieť ďalej, dobre? No, takže to druhé je, že nebudeš brať meno Božie nadarmo. Och jaj, toto je asi problém. Chalani v triede veľa nadávajú a tak sa to nejako na mňa nalepí vždy. Ja to ani nechcem, ale prosto, keď to tak stále počujem, tak občas mi to tak nejak tak vypadne. Tak to sa mne ešte nestalo. Ale stalo! Umývačka. Vypadli ti taniere! Hugo! To bolo iba raz. Ale bolo. No dobre, tak poďme na to ďalšie, dobre? Zachovávaj deň sviatočného odpočinku a svet ho, ako ti prikázal Hospodin tvoj Boh. Tak to zvládam, že na jednotku s troma hviezdičkami. Tri sú málo. Každú jednu nedeľu chodím na besiedku. Nosím si aj Bibliu, aj zošit. A mám najviac pečietek zo všetkých detí. A po obede ani len riadne spratávam, aby som náhodou nepracovala. No, ďakujem, Klári, tak práve toto neviem, či je najlepšie. Táto moja sestra, zase to nezvládam. Ja sa občas aj tvárim, že som chorý, aby som nemusel ísť do besiedky. A potom si otvorím komp a drtím. Ach, jaj. Hugo! No dobre, tak to sme na treťom a poďme na to ďalšie. Ja si myslím, že toto je také, ktoré väčšina z nás besiedkárov trošku s ním máme problém. Čo si povieme? Je to občas naša slabá stránka, že občas nám problém robiť ctiť si otca a mamičku, že? Hugo, Klára, čo vy ja na to? Ja otca a mamičku ľúbim najviac na svete. Ha! No, však ja s nimi nejak vychádzam. No, ale vieš, Klári, vieš, Hugo, to nie je len o tom, že ich ľúbiš, ale aj o tom, či ich rešpektuješ, či im neodvráváš, nefrfleš, či ich poslúchneš, vieš? No. Čo? Ideme radšej ďalej, Bože, že? To sa mi prestáva páčiť. Ja viem, no. Vôbec to nie je také ľahké, ale ako sa zdalo. To je pravda. A teraz ideme na to ďalšie. Počúvajte, že nezabiješ. Ča? Tak to sme v suchu, Hugo, to nie? To teda. Myslíš, že toto nemáš nikdy problém s týmto, Klári? Nikdy, prosím ťa, kedy by som na to našla čas. No, ale vieš čo, predstav si, že Pán Ježiš, keď hovoril svojim učeníkom o prikázaniach, tak im povedal, že proti tomuto prikázaniu sa previní každý jeden, kto nenávidí svojho brata. Alebo dokonca k tomu povie, že je hlupák, alebo kto sa na neho hnevá. Vieš? No. Aj. No dobre, tak poďme ďalej. Šieste prikázanie. Nestudzoložíš.
No dobre, ja vám to vysvetlím. Viem, ja mne je jasné, že neviete, o čom hovorím. To prikázanie znamená, že ocinko a maminka si majú byť proste verní. Tak to mi spadol kameň zo srdca. Najbližších 20 rokov toto riešiť nemusím. Hugo, máš pravdu, ale predstav si, že pán Ježiš presne vtedy, keď rozprával o tom predchádzajúcom prikázaní, povedal aj niečo iné. Že toto prikázanie porušíš aj vtedy, pokiaľ napríklad sa na internete preklikneš na nejaké škaredé stránky a potom o nich v srdiečku uvažuješ, vieš? Čože? Tak som si bol fakt istý, že toto som definitívne neporušil. 6 zo 6, to je hrozná štatistika. No dobre, ale poďme ďalej, dobre? No a počkaj, však nepokradneš, poďme rovno preskočiť, nie? My sme slušné deti, Janka. Až tak nás nepodceňuj, hej? Presne, ja to viem. Presne. Ja to viem, Klári. Tak ste perfektní obidvaja, ako my všetci tu. My určite nekradneme, že? Ale občas si zoberieme niečo bez dovolenia, hm? Alebo niekedy niečo nájdeme a nehľadáme, kto bol majiteľom. Iba si to tak proste necháme, hm? No, akože... Ja viem, že som minule našla balík cukríkov Klárinej, tej Klára druhá. My sme dve Kláry v triede. Lavici. Ale ja neviem, či jej patrili. A oni by boli také smutné, keby som ich nezjedla. To nemôžem dopustiť. No dobre, no. Tak, vieš, Klári, myslím, že radšej poďme na to ďalšie, dobre? Tak ja ani neviem. Toto je také náročné, počúvajte, že nevypovieš krivého svedectva proti svojmu blížnemu. Rozumiete tomu? Nie. Nie, že? No, to je napríklad, keď rozprávaš niečo, čo by mohlo niekomu ublížiť, vieš? Tak napríklad, keď ohováraš, šíriš klebety, rozprávaš veci, ktoré nie sú pekné o ľuďoch. Tak, to mne nehrozí. Ja mám všetky svoje informácie iba z overených zdrojov. Vieš, Klári, ale niekedy aj tie overené zdroje môžu trošku klamať. A hlavne, ono nie je veľmi pekné rozprávať o iných. Božie slovo nás napomína, aby z našich úst vychádzali iba dobré veci. Nie klebety, nie rozprávanie o iných a zlyhaniach iných ľudí. Ale aby sme rozprávali o ľuďoch dobre a žehnali im, vieš? Jejda, ale tak čo mám robiť celé prestávky s kamarátkami? No tak ja si myslím, Klári, že dievčatá by ti poradili. Napríklad sa rozprávaj sama o sebe. Povedz svojim spolužiačkám, čo prežívaš. Povedz im o Bohu, ktorého veríš, alebo pýtaj sa ich, čo prežívajú. Možno ich to bude zaujímať. A hlavne určite to bude plodnejšia debata, ako rozoberať to, ktorá spolužiačka urobila aký trapas. Ale viete čo? Poďme ďalej, dobre? No, posledné dve prikázania sú také, že neviem, či rozumiete tomu slovu nepožiadaš. Rozumiete? A to je zas čo? No, tam je také, že nepožiadaš nič, čo je tvojho blížneho. Že nebudeš potom túžiť, chápeš? To znamená, že dávaj si pozor na závisť. Napríklad, keď túžiš, že niekto iný má niečo lepšie a sa s ním začneš porovnávať a povieš si, ja by som tak strašne chcela mať také super veci. Také sa ti niekedy nestalo? Ach, jaj. Tak toto už asi fakt nedávam. Klára, tá druhá, a Lenka. Oni majú tie iPhone 11, či koľko to je. A ja chodím s touto tehlou. Som na smiech celému svetu. A to ich oblečenie, tie značky, že Hilfinger a Louis Vuitton. A ja sa tu v takýchto šatách po sestre nosím ich. Akože, no, keby aspoň tých super rodičov som mala ako oni. No jo, no. A ten Dano a ten jeho počítač a všetky tie super športové handry, ktoré má na telesnej. Ach jaj. Jejda, Jani, podarilo sa ti to. Dúfam, že si spokojná. Vidím, že žiadne z týchto prikázaní vôbec nedávame. Ono je to fakt ťažké. Klári, nechcem nič hovoriť, ale ja som to hovoril. Neverím, ale poprvýkrát si asi mal pravdu. Prvý a posledný, jasné? No, máte pravdu. Klári, pamätáš si, na začiatku si povedala, že ty si myslíš, že si taká dobrá, že to dáš aj do neba, že? Myslela, že keď ich budem plniť, tak pôjdem rovno do neba, ale zjavne mi to nejde. Je to celkom stratené. Vieš čo, Hugo? Ja si nemyslím, že to je stratené.
Ja ti poviem, že existuje niečo, čo môže pomôcť tebe, aj Kláre, aby si naozaj mal večný život. Víš, čo to je? Fakt? Sú to nejaké tabletky alebo sirup? Nie, nie, tabletky a sirup sú na chorobu. Ale na toto je perfektná vec a deti to z besiedky určite vedia. Čo môže Hugovi a Kláre pomôcť? No, povedz. Modlitba, áno. A ku komu sa má modliť? K pánovi Ježišovi. Dobre, počúvajte. Hugo, Kláre, ja vám poviem jednu vec. Že keď bol pán Ježiš tu na zemi, on všetky tieto pravidlá dal. Chápete? Úplne všetkých dal. Zvládol ich perfektne. Proste nemal s nimi problém. A nielenže zákon naplnil, ale viete čo? Aj ho preplnil. Viete, čo tým myslím? Pozrite sa. Tu mám tie dosky zákona a tu je 10 vecí, ktoré by mali akože dodržiavať. Ono ich je o mnoho viacej potom v tom starom zákone. Ale pán Ježiš naplnil o mnoho viac. On dokázal milovať Boha z celého srdca a milovať aj svojho blížneho, tak ako seba samého. No, pán Ježiš o sebe hovorí, že on je tá cesta k otcovi. Že on je jediný spôsob, ako ty, aj Hugo, aj deti, aj naši kamaráti, ako my všetci môžeme mať večný život. Vieš, pán Ježiš proste to dal. On to zvládol za nás. Vieš čo, Klári, spomínaš si, ako ti mamina povedala, že po večeri je tvoja úloha naložiť umývačku? Mhm. No, tak pán Ježiš to urobil tak, ako keby ty si tú umývačku nielen naložila, ale aj nechala umyť, vyložila, upratala dres, vyniesla smeti a umyla dlážky. Proste on to preplnil. On nielenže naplnil to, čo Boh od neho chcel, ale on urobil o mnoho viac. Chápeš? Prečo? Prečo? Pre teba. Klári, on to spravil pre teba. On to spravil, aby ty, Hugo, aby deti, aby my všetci, aby naši ockovia, mamičky, deduškovia, babičky, aj tí, ktorí sú tu dnes úplne sami, aby všetci mohli spoznať, že Boh, Otec, im chce dať večný život. Vieš? Ja už tomu začínam rozumieť. Teda, ma to až prekvapuje, ale... Aj mňa. Pán Ježiš už zákon naplnil a preto my môžeme prísť k Bohu a máme večný život. No, Hugo, áno, ale onho až tak celkom nemáme, lebo, počúvaj, predstav si, že Kláre dám úlohu ako mamička, alebo jej mamička jej dá úlohu, že Klári, musíš si všetky víkendové povinnosti splniť a potom ťa vezmeme do kina. Stáva sa to, Klári? No. Nie, ale bola by som rada, keby sa to stalo. No. A predstav si, Klári, že ty by si tam pobehovala po tej kuchyni a nešlo by ti to. Čo? A keby to mamička videla, tak pošle mňa, aby som to za teba spravila. Aby som tú kuchyňu kompletne upravila. Hm? To by bolo super. No a čo by sa stalo potom? Prišla by mamička a povedala by, Klári, môžeme ísť do kina, lebo kuchyňa je sprataná, áno? No, ale predstav si, Klári, že ty by si nechala ma čakať pri dverách. No? Beháš tam v tej kuchyni, špinavou handrou, najprv umývaš dlážku, potom okna, potom dres. No, všetko je to špinavšie, ako to bolo. Hm? To by bolo pekne hlúpe. To by som neurobil asi ani ja. Teda... A príde domov mama, čo sa stane? Pôjdeš do kina, Klári? No, asi nie. No. Asi by ma rada zobrala, ale nemôže. Musí dodržať svoje slovo. Presne tak. A tak je to aj s nami. Keď necháme pána Ježiša čakať pri dverách nášho života a nedovolíme mu, aby vošiel dnu a upratal náš život a vyčistil naše hriechy, tak nemôžeme mať s ním večný život, vieš? Božie slovo hovorí, že pán Ježiš stojí pri dverách nášho srdca a klope. A chce vojsť dnu. Chce očistiť náš život, aby bol čistý od všetkých tých prešľapov, od všetkých tých klamstiev, závistí, od všetkého toho zla. Ale musíš ho vpustiť dnu. A je jedno, či si malý, alebo starší, alebo či už si dávno starý. Pán Ježiš chce vojsť do tvojho života a dať ti večný život. Jani, ja nechcem nechať pána Ježiša stať pri dverách. Ani ja. No dobre. Tak viete čo? Poďme sa teraz spolu modliť a tí z vás, ktorí by chceli, aby pán Ježiš vošiel do ich života, to môžu povedať so mnou, dobre? Zložíme oči dolu, hlavy dolu a zavrieme oči. Pán Ježišu, my ti ďakujeme, že ty si naplnil zákon za nás. A prosíme ťa, aby teraz si vošiel do nášho života
a upratal náš špinavý život a dal nám večný život, tak ako ty si to zasľúbil vo svojom slove, že si prišiel, aby sme mali večný život. Ďakujeme ti, že ti môžeme veriť, že ty si zaplatil za každý jeden náš hriech a že keď vchádzaš do nášho života, naozaj tam upraceš a urobíš tam poriadok. Amen. Hugo? Klári? Znamená to, že teraz už máme večný život? Áno. Aj vy, aj tí, ktorí sa modlili spolu s nami. A možno aj tí, ktorí sa to modlili. Nie možno, ale určite aj tí, ktorí sa to modlili kedysi dávno, možno pred rokmi, alebo nedávno, pred pár mesiacmi. Jani, ja mám takú taktickú otázku. No, dávaj, Hugo. Teraz, keď už viem, že mám večný život, tak vlastne nemusím dodržiavať žiadne pravidlá. A nemusím fúha, sa snažiť o dobro. Fúha, no teraz si dal naozaj, že dobrú otázku, lebo mnohí ľudia si myslia, že keď dáme svoj život Pánovi Ježišovi, keď sa z nás dajú kresťania, že už potom nič nemusíme, že už potom proste môžeme žiť ako chceme, ako sa nám páči a že Pán Boh proste to vždycky príde upratať. Ale vieš čo, Hugo, ja ti poviem jednu vec. Že keď si sa stal kresťanom, keď si dal svoj život Pánovi Ježišovi, stal si sa členom Božej rodiny. My tu sme Božia rodina. Boží deti, vieš? To znamená, že si sa narodil do Božej rodiny, ako také malé bábetko. A v každej rodine, aj v tej našej, platia nejaké pravidlá. Najskôr, keď sú deti maličké, tak ich učíme, že proste treba chodiť napríklad na záchod, že pri jedení nebabrať a tak, že? A keď sú potom deti väčšie, už rozumejú, čo majú robiť. Už vedia, že veci sú správne, ktoré rodine robia dobre a sú veci, ktoré rodine ubližujú. A preto nerobia tie veci, ktoré súrodencom ubližujú, ale robia tie veci, ktoré robia iným dobre. Rozumieš tomu, Hugo? Funguje to tak aj u vás? Áno, áno. No. Dobre rozumiem. A v Božej rodine to funguje rovnako. Že chceme, aby tým druhým sme robili dobre a dávame si pozor, aby sme im nerobili zle. A v Božej rodine, tak ako v takej obyčajnej rodine, kde máte ocka a mamičku, sa snažíme čo? Sa snažíme o to, aby sme si robili dobre a zároveň máme ocka, ktorého rešpektujeme, že? Áno? A ľúbime. A čím sme starší, tým viacej rozumieme tomu, že veci nerobíme preto, lebo sa bojíme, že by sa nás ocko zriekol, lebo to sa nestane, ale robíme veci preto, lebo proste ocka ľúbime. Nie? A mamičku. Chceme im proste robiť radosť. Spomínaš si, Klára, minule, keď si mamičke chcela urobiť radosť? Vôbec, ale že vôbec sa mi nechcelo vyložiť umývačku. Ale videla som, že toho má veľa. Tak som vyložila umývačku a umila tlášku. No, presne. To je o tom, že robíme veci preto, lebo chceme robiť niečo, čo nášho otca poteší, čo niečo proste, čo Boh má rád, čo vieme, že On zamýšľa pre náš život. A nerobíme zle nie preto, lebo sa ho bojíme, ale preto, lebo vieme, že On dal múdre príkazy, On dal múdre pravidlá, ktoré sú, aby nás chránili a aby chránili našich bratov a sestry, že? To sú aké? No, a toto ti presne poviem. Pán Ježiš, predtým, ako odišiel do neba a predtým, ako zomrel za nás, tak povedal jednu vec svojim učeníkom. Že ak ma milujete, zachovávajte moje prikázania. Takže jemu lásku môžeme preukázať tým, že ho poslúchame. A ja som potom skúmala, že aké vlastne prikázania, že čo tým on myslel. A viete, čo som zistila? Že ide o jedno jediné, ktoré povedal. Jedno? Všetkých 10? Povedal, že máme, že keď ho milujeme, to je naplňanie toho, že milujeme Boha, tak máme milovať jeden druhého. Toto je to, čo Boh od teba chce, aby si miloval svojich bratov, že podľa lásky nás budú poznať. Že budú poznať, že sme jeho, lebo sa ľúbime. Vieš? Čiže aj Kláru? Najmä, keď mi nechce nič požičať a žaluje na mňa. No, áno. Hugo, a vieš, čo to vôbec znamená milovať niekoho? Tak teraz som si není celkom istý. No, tak ja vám poviem. Tak milovať niekoho znamená chcieť mu dobré, chcieť ho vypočuť, byť ochotný mu pomôcť. Vieš, Hugo, to nie je len taký príjemný pocit tu pri srdiečku. To je rozhodnutie, že aj keď mi to nevyhovuje, tak tomu druhému človeku chcem dobre. No dobre, Klára. Tak ja sa teda rozhodujem, že ťa budem mať rád.
To je dobré rozhodnutie, Hugo. Ale vieš čo? Ono sa ti to nevždy bude dariť, Hugo. Čo potom? Ty sa dneska rozhodneš, že to budeš robiť, ale možno sa ti stane, že hneď zajtra sa s Klárou pohádaš. Čo myslíš? Čo potom treba urobiť? Tak teraz som si opäť není celkom istý. Dobre, tak ja ti to poviem, dobre? Keď sa ti stane, že sa ti nepodarí naplňať to, čo Boh má pre tvoj život, teda byť tým, kto miluje svojich bratov, a uvedomíš si, že sa to deje v tvojom živote, tak proste príď za Bohom a povedz mu to úplne úprimne. Povedz mu, Pane Bože, prepáč, nedávam to, proste nešlo mi to. Vybehol som na sestru, hneval som sa na brata, odpapuloval som mamine, prosím, odpusť mi. Príď za Otcom nebeským a povedz mu, čo sa stalo a on je pripravený ti odpustiť. Lebo v Božom slove je napísané, že keď vyznávame svoje hriechy, tak Pán Boh je ochotný nám odpustiť. On chce, aby sme svoje hriechy vyznali a on nás znovu očistí, vieš? Klári, prepáč, že ťa často zhadzujem a provokujem. Ja viem, že to odo mňa nie je pekné. To teda nie je. A si myslíš, že jedným prepáč ti to mám odpustiť? Ja mu to nechcem odpustiť. On v kuse ma volá hlúpými prezývkami a vie, že ma to hnevá a ja mu to nechcem len tak odpustiť. No, Klári, počkaj, ale všimla si, čo Hugo urobil? On prišiel za tebou a požiadal ťa, aby si mu odpustila však. A on sa zachoval presne tak, ako nám Biblia hovorí, že máme urobiť. Že keď niekto má niečo proti nám a keď sme niekomu ublížili, máme ísť a ospravedlniť sa. Počkaj, ale... Vieš, on robí tie isté chyby stále a znova a znova a znova. To dokedy mu to mám odpúšťať? Klári, ja ti poviem jednu vec. Za Pánom Ježišom raz prišiel Peter a pýtal sa ho presne rovnakú otázku. A viete, čo mu Pán Ježiš povedal? Že má odpustiť nie 7-krát, ale 70-krát 7. Wow, to je snad 1300, alebo koľko? Ale Hugo, ty môj matematik. To je 490 a už vieme, z čoho bola tá štvorka. Počkaj. Hugo, presne tak, je to 490, ale aj to je strašne veľké číslo. To je strašne, strašne veľa. A Klári, poviem ti ešte jednu vec. Pán Ježiš, keď učil svojich učeníkov, aby sa modlili, viete, čo ich naučil? V tej modlitbe, ktorú my poznáme ako Otčenáš, on povedal, že máme sa modliť takto. Odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim viníkom. Klári, ty by si, hádam, nechcela Pána Boha limitovať v jeho milosti, že? Asi nie. Ja viem, ja to niekedy robím, že mám pocit, že keď tomu človeku neodpustím, tak to bude... A nakoniec vieš, čo sa stane? Že vlastne potrestám samú seba. Takže Pán Boh jasne povedal, ako to máme robiť. Že keď nám niekto ublíži, tak mu máme odpustiť. Rozumiem. Hugo? Odpúšťam ti. A dokonca ťa mám rada. Ďakujem, Klára. Ďakujem. Máš rád. Počuj, ale teraz, keď som to povedala, joj, ako keby mi padol kamen zo srdca. Ja sa cítim o toľko lepšie. No to je jasné, Klári, lebo si odpustila. Lebo keď niekomu neodpustíme, tak nás to ťaží najviac, vieš? Ten človek, ktorému neodpustíme, možno ani netuší. Ani netuší, že nám ublížil. Vieš, možno ani nevie a možno ho to ani netrápi. A možno ho to trápi, ale možno ani nevie. A ty, keď neodpustíš, teba to bolí úplne najviac. Preto Pán Boh chce, aby sme odpúšťali. Aby sme mohli žiť slobodný život, vieš? Ďakujem. Akože vážne sa mi nechcelo, ale... Teraz vidím, že je to o mnoho lepšie. Cítim sa o toľko lepšie. Dievčatá, chlapci, kamaráti, je to naozaj skvelý pocit. Áno, ďakujem ti, Klára, že si mi odpustila. Chcem sa pokúsiť správať voči tebe láskavo, lebo dnes som spoznal, že mi odpúšťa Boh Otec a ja som jeho dieťa, tak chcem v Božej rodine žiť tak, aby nás podľa toho naozaj poznali, že sa máme radi. Nie len tak akože. Ja mám z vás takú radosť, Hugo a Klára. Aj z vás, deti, mám radosť, že rozumiete tomu, čo znamená mať sa radi.
A chcem vám povedať, že ak si tu dnes a náhodou sa stalo, že si niekomu ublížil a ešte si sa neospravedlnil. A to je jedno, či máš 5, 10, 15, 20, 25, alebo 50, alebo 70. Ak si tu dnes a ešte si niekomu nepovedal prepáč a vieš, že ten človek niečo má proti tebe, chod za ním a neodkladaj to. Povedz mu prepáč. On to potrebuje počuť a ty to potrebuješ povedať. Zmier sa so svojím bratom, zmier sa so svojou sestrou. A ak si tu dnes a trápi ťa vnútri taká bolesť, také zranenie, lebo možno ti niekto ublížil, urobil ti niečo zlé, možno ti niečo zobral, možno ti niečo škaredé povedal, možno opakovane robil niečo, čo nebolo dobré. A vie, že jeho to možno ani netrápi, že ono to možno ani nevie, alebo je mu to úplne jedno. Chcem ti povedať, že Boh to vidí, ale ty mu potrebuješ odpustiť. Ty sa potrebuješ rozhodnúť tomu človeku odpustiť. A ak si tu dnes a náhodou nie si si istý, že či Boh ti odpustil, lebo možno si dávno pred časom mu dal svoj život, ale potom si išiel úplne mimo. Potom si možno robil svoje veci, nemiloval si svojich bratov a sestry a vôbec nemiloval si Boha na prvom mieste. Ak si tu dnes a vieš, že kedysi dávno si Bohu patril, ale dnes si si není istý, chcem ti povedať, choď k Bohu a povedz mu to. Povedz mu, že sa chceš vrátiť naspäť. Že chceš byť znovu ten milovaný syn, že to chceš cítiť. Lebo on v svojom slove povedal, že keď vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil. On je verný Boh. On dnes čaká, že sa vrátiš, aby si znovu mohol cítiť, že si synom, že si dcérou. Lebo tým si. Popráve. Nie je to tým, či robíš dobré veci. Je to tým, že Pán Ježiš to už za teba naplnil. A je na tebe to prijať. Lebo Boh je verný. Dnes, tak ako bol pred vekmi. Poďme sa modliť. Hospodine, Páni, ja ti ďakujem za to, že si verným Bohom a že skrze Pána Ježiša ťa môžeme nazývať Otcom nebeským. Ďakujem ti za to, že ty nás učíš, ako žiť v tvojej rodine. Ďakujem ti za to, že si nám odpustil náš špinavý život a že ty nás chceš učiť, ako žiť život v láske. A tak ťa prosím, ak som tu dnes, ak sme tu my, Pane, niektorí, ktorí cítime, že sme niekomu neodpustili, prosím ťa o to, daj nám silu odpustiť tým ľuďom, vo viere vykročiť a možno úplne bez emócií, len povedať, áno, odpúšťam tomu človeku. A Pane, ak sme tu dnes niektorí, ktorí cítime, že niekto má proti nám niečo a že sme mu ublížili a možno sme ani neublížili, ale vieme, že on si myslí, že sme mu ublížili. Prosím, daj nám odvahu vykročiť a požiadať o odpustenie. A prosím, daj nám uistenie, že sme tvoje deti aj dnešné ráno, že patríme do tvojej rodiny a že ty si nás očistil, posvetil, lebo ty si verný Boh. Ďakujem ti. V mene Pána Ježiša sa modlím. Amen. Teraz by som chcela poprosiť usporiadateľov, aby vám dali takú spomienku na dnešný deň. Sú to tri rôzne farby, na ktorých sú napísané tri rôzne veci. Ak si tu dnes a vieš, že niekomu potrebuješ odpustiť, zober si prosím ten zelený papierik, aby si pamätal, že tomu človeku máš odpustiť. A ak náhodou si tu dnes a vieš, že potrebuješ niekomu povedať prepáč, vieš, že potrebuješ za niekým ísť, zober si ten oranžový papierik a nezabudni ísť za tým človekom. Zavolaj mu, proste môže byť zajtra neskoro. Zavolaj mu, chod za ním, povedz mu, prepáč, mrzí ma to, alebo viem, že sa na mňa hneváš, možno neviem prečo, prosím, uzmierme sa. A ak si tu dnes a vieš, že Boh je tvojim otcom, vieš, že ti je všetko odpustené, zober si ten biely papierik, aby si vedel, že čokoľvek si v živote urobil, Boh ti odpustil, lebo je to tak. Ak si dal svoj život Ježišovi, ak si ho pozval do svojho srdca, Boh ti odpustil, čokoľvek to bolo. A ty máš šancu žiť život ako Boží syn, ako Božia dcéra v rodine, ktorá ťa miluje a ktorú ty máš milovať. Dobre? Ktokoľvek z vás, ktorákoľvek z týchto troch vecí k vám prehovorila, prosím, zoberte si ich, idú také tanieriky pomedzi vás, ako s Večerou Pánovou. Zoberte si ten papier, ktorý vás vystihuje, kľudne aj dva, aj tri, pokiaľ sú to veci, ktoré ku vám hovorili. Možno to bolo divadielko, možno to tu vyzeralo, že je to len pre deti, ale nie je to len pre deti.
Každý jeden z nás s týmito vecami bojuje. Je úplne jedno, koľko máme, či 20, 30, alebo 50, alebo 105. Odpustenie je niečo, čo potrebujeme zažiť od Boha a potom dávať iným. Ďakujem.